Múzeum má tieto veci typičujú, ktoré máme. Školu, Sokrates, nemôžem doplniť do školu. Veď vydrž. Už je video. To je v poriadku. Dobre. Ja sa chcem opýtať, vy ste hovorili teda, že prezentujete tú vašu tradičnú ľudovú kultúru na festivaloch. Ako sa táto tradičná ľudová kultúra zachováva u vás tu v obci? Keď sa robia výročné zvyky, obyčaje a tak ďalej. Žije s tým celá dedina, alebo je to zase len vystúpenie pre niekoho? To znamená, že len tá ukážková forma, alebo vyslovene, keď sa robia fašiangy, tak zvyčajne niekde sú zapojené celé dediny, proste ako celá dedina do toho a podobne. A akým spôsobom vlastne príjmete ľudí k tomu, aby sa snažili teda aj o to uchovanie tej tradičnej ľudovej kultúry práve vo vašej obci? U nás sú tieto zvyky stále ešte živé, ako sadenie majov, oblievačka a žije tým celá obec, že je to zachovaný naozaj zvyk aj s takým šmigorstom na druhý deň, čo je vlastne odmena pre pánov, ktorí stávali tieto maje, kde dievčatá vytancujú, sa to celé v krojoch, čiže nie je to, u nás neprevádzajú tieto zvyky len folklórne skupiny, ale sú stále živé. Folklórne skupiny ich predvádzajú iba na festivaloch. Takisto sú zachované zvyky kolo krštenia, kolo svadby, toto u nás naozaj stále žije. Zároveň naše narečie sa uchováva z generácie na generáciu ešte stále v domácnostiach, čiže u nás sa bežne ešte hovorí doma narečím a v škole a v bežnom styku slovenským jazykom. Okrem toho je naša škola zapojená v sieti regionálnych škôl, kde máme vyučovacie hodiny navyše, regionálny zemepis, dejepis, slovenský jazyk, čiže v tomto sa to takisto uchováva. A samozrejme tie folklórne skupiny takisto. Máme u nás Teplický dom a Teplické múzeum, kde tiež sú všetky tieto predmety vystavené a robíme vlastne aj týmto, zachovávame i nárečie, keďže tam máme i názvy v nárečí, v slovenskom jazyku. Už ideme však aj do sveta, takže už pomaličky doplňame aj anglický jazyk. Takže takto sa snažíme uchovať naše nárečie stále. V piesniach a tamto v každodennom živote. A vaši učitelia, jak sa stávajú? Pretože ja keď som chodil do školy, tak nás prísne na základnej škole učitelia upozorňovali, aby sme ani cez prestávky narečím nerozprávali. Tak deti bežne medzi sebou v škole už narečím nerozprávajú. Vrejme je to na tom domácom styku skôr so starými rodičmi, s rodičmi, ale v škole veľmi akože medzi sebou nie je týmto narečím. Lebo je to tak dané v škole, nie, hej, kde sa to hodí, kde sa to nehodí. Takže Nebojte sa, zmeníme to. Nie, lebo ide o to, že treba, keby aj učitelia mali pochopenie pre to a cez prestávky to zobrali, že teraz sú tu ako domáci a teraz plnia štátne úlohy na hodinách, tak rozprávajú slovensky. Existuje 10 rokov Európska charta o záchrane menšinových jazykov, čo sú v podstate naše nárečia. A u nás ani politici ešte nepochopili, o čo sa jedná, o zachovanie proste identity v tom jazyku miestnom. To znamená, že možno, že by si mohli byť takí pionieri u nás, len záleží, či tí učitelia sú s tým stotožnení. Myslím si, že áno, pretože keď sa robí napríklad na hodinách regionálneho dejepisu, keď sa napríklad deti učia typičke o tých kopcov, o tých svahoch, o názvoch potokov a riečkach, ktoré sú tu, takže vlastne touto formou sa do tých detí dostáva to povedomie typické do ich života bežného. Pretože nie každá škola je zameraná týmto spôsobom vlastne našim učiteľom o to lepšie sa bude rozbíjať ten nový systém, ktorý funguje plánového zákona 1. septembra, že nebude im to robiť problém rozšíriť to vyučovanie o tieto veci, pretože to už funguje 10 rokov. Vlastne jedna z prvých škôl, ktorá sa pripojila k litovským sliačom, kde šli na tieto regionálne veci a kde začali učiť deti týmto spôsobom, týmto smerom. A ešte keď som pri škole, tak okrem toho, že sa vlastne venuje regionálne veci a venuje sa veciam, dá sa už povedať, európskym. Ukončili v minulého roku projekt Sokrates, ak vám to niečo hovorí, kde vlastne spolupracovali so školami z talianskej Verony, s anglickou školou z Osvestry, s poľským Kuňovom, s Ďandovom a s nemeckým Mulheimom a ešte nejakou dedinkou. Mali sme tieto deti tu pred 3 rokmi na návšteve, kde ich bolo 80. Sú to školy z veľkých miest, kde majú letiska, prišli do tohoto kúta pekného a boli z toho šokované, že ako tu všetko žije. Komunikácia tých detí bola v angličtine a v nemčine, kde mali popísané takto deti slovíčka na rukách. No a do dnes dňa si tie deti teda mailujú, komunikujú, spravili spústa dobrých vecí, ako sú napríklad kalendáre, potom vymysleli
kalendáre, potom rôzne jedálne lístky, ktoré si navzájom vymieňajú títo školáci naši. No toto bolo ukončené s tým, že vlastne tá naša škola všetky tieto veľké školy v tej Európe obehala. Preneslo sa to aj do života tej školy s tým, že tie myšlienky sa obohatili napríklad o jazykovú učebňu, kde dokážeme sa pochváliť možno jedno najlepších a najkvalitnejších v okrese Poprad. A samozrejme nastúpili na ďalší projekt, ktorý teraz meno neviem, vypadlo mi ten názov toho projektu, ale viem, že začali spolupracovať s jednou školou z Portugalska. Myslím sa Twinning, alebo to je nejako ten projekt. Twinning to je, dobre. Chcem sa spýtať, majú občania, nechcem sa pýtať starostu, aby proste si nerobil predvolebnú kampaň, ale to víťazstvo v tej súťaži má nejaký odraz na sebavedomie tých ľudí, aby proste boli pyšní, že sú odtiaľto, respektíve či to povzbudzuje k tomu, že chcú proste tú špeciálnosť, odlišnosť práve tohto nárečia iných vecí uchovávať, alebo je to len pre noviny taký cirkus? Ale nie, u nás žije týmto titulom celá obec. Vidno to aj ich to ako si povzbudilo ešte aj k tomu vylepšovaniu, čo sa týka ich zhradu obcej. K týmto tradíciám čoraz viac vidno, deti chodíva napríklad na odpustovú slávnosť na amfiteátri máme, obliekajú ich do krojov aj pri väčších príležitostiach, pri väčších cirkevných sviatkoch, že naozaj oni sami chcú uchovávať tento folklór, takže isto to nebol titul len pre médiá, pre akože obecný úrad, by som to takto povedala. No. Takže je z toho dobrý pocit, hej? No, samozrejme. A napríklad, čo sa týka všade dávajú tie plastové okná kvôli zatepleniu, šetreniu energií, jak sa ľudia stavajú k zachovaniu treba tých artefaktov tej pôvodnej architektúry? No. Je to také... Kto ako, hej? Ešte to nepochopili ľudia, hej? Význam toho. Ktorý ako, no. Snažíme sa im to aj my tak podať, ako to má byť, no len nie vždy sa to darí, ale snažíme. Že aj finančne tam určite. Katka, robíš tú reláciu, hej, kde vlastne ste jednotlivé také tie prvky pôvodnej architektúry historicky zdôvodňovali, hej, robila si reláciu o oknách, o dverách a o jednotlivých prvkoch, hej, tak aby ľudia teda si to uvedomovali, že a tá obecná televízia, myslím si, že má veľký dosah na ľudí. Jednak to sa týka informovanosti o práci obce. To je kablová televízia, hej? Áno, obecné vysielanie, ale to, ona je šéfka toho vysielania, takže je teda lepšie o tom môže hovoriť. Ešte doplním jednu myšlienku, že vlastne víťazstvo v dedine roka je pre súčasnú generáciu aj pre budúci taký záväzok, ja to vnímam. Vlastne je to záväzok všetkých občanov, s tým, že vlastne už sa to nikdy nezopakuje, pretože už v tej súťaži nemôžeme viackrát sa zúčastniť ako víťazi. A je to vlastne záväzok pre súčasnú generáciu, ale pre budúcu, že budú akože mať zodpovednosť pre budúce generácie, aby si ten titul udržovali, ktorý by sa mal prejavovať stále v tej čistote životného prostredia, v spôsobe životu a v komunikácii medzi sebou. Takže tak ja to vnímam, to víťazstvo dedín roka 2007. Ďakujem.